Pán Kubanka, chceme vás všetci zo Sluku pozdraviť. Je nám veľmi nás mrzí, že ste dnes tu nemohli byť s nami, ale robili sme to najviac, najlepšie, ako sme vedeli zo srdca. Dúfam, že zdravíčko vám bude slúžiť naďalej ešte ďalších 150 rokov. A veľmi, veľmi sa tešíme a snáď sa uvidíme čo najskôr. Ďakujeme ešte raz pekne a ja za chvíľočku za vami prídem. Milá moja, ja.